Ahojte kávoholíci, v dnešnom videu si spoločne pripravíme aj obľúbenú grécku kávu Espresso Freddo. Tak poďme na to. Na začiatok budeme potrebovať dvojité espresso. Po dokončení dvojitého espressa budeme potrebovať takýto kapulač. Nalejme si tam dvojité espresso. Hodíme dve kocky ľadu. Dáme vyfarbovať. Zdravíme si pohľadík. Zdravíme ho pohľadík. Kockáme ľadu. Dúfam, že dnešné video bolo poučné a kávička vám bude chutiť.